Ahojte a vítajte v podcaste Za seba, v ktorom sa bavíme o sebaoberaní a osobnej bezpečnosti nielen na ulici, ale aj vo vzťahoch, v rodine, v práci, v škole či v online prostredí. Dnes sa zameráme na jednu aktuálnu tému, keďže je leto a prichádzajú nielen letné festivaly, ale aj letné tábory. No a či už z naše vlastné skúsenosti alebo zo skúseností rodičov, s ktorými sa stretávame pomerne bežne, tak sme nejak pochopili, že toto by mala byť téma bezpečnostná, ktorej sa určite treba venovať. A poďme na to, Kati, lebo je toho veľmi veľa na dnes. Poďme na to, ahojte. Skôr prečo máme ten pocit, že by sme sa tomu mali začať venovať? Lebo Lebo máme pocit, že aspoň ja mám ten pocit, neviem ako ty, že je to taká veľmi okrajová téma, že väčšinou, alebo často tým rodičom ani len nenapadne, že by sa mali zaujímať o to, do akého tábora tie deti dávajú a ku komu tie deti dávajú a že by tam vôbec mohli byť nejaké bezpečnostné otázky. Ako ja sa už celkom desím predstaviť, že by som mačku mala dať do nejakého hotela alebo niekde a tak dobre, dieťa nemám, ale to, že si to preverujem od a pozrieť, že kde vlastne bude moja mačka tráviť 3 dní, takže to za mňa je to veľmi dôležitá bezpečnostná otázka. Ale je to taká sranda v úvodzovkách, že v podstate dieťa ide do úplne cudzieho prostredia. Možno aj s niektorými ľuďmi, ktorých pozná, alebo niekedy tam ide s kamarátmi, alebo tak, ale naozaj, že treba to dieťa pripraviť a treba aj seba pripraviť. Možno, že počuť nejaké veci, s ktorými nerátam, že by som počula a máme tu asi, že 24 tém, ktoré dneska budeme rozoberať, lebo ako sme sa tak snažili premýšľať nad tým, že ako to uchopiť, lebo že kde začať. My akože robívame tábory, ale skôr také denné, hej, že to chápem, že tá zodpovednosť si vlastne zobrať skupinku detí niekde a byť s nimi o samote, ale práve o to väčšia zodpovednosť by to mala byť aj na strane ľudí, ktoré tie tábory organizujú. A mám taký pocit, že je to akéby taká zdieľaná, nie že ľahostajné, to si nedovolím úplne povedať, ale také zdieľané, že nejako bude, že zameriavame sa možno len na to, aby si to dieťa nezlomilo nohu, aby si nezlomilo ruku, ale potom, čo sa deje s nejakým psychickým nastavením, alebo čo sa deje s obťažovaním, alebo takými nevhodnými rečami a celkovo nejakou nevhodnou kultúrou v rámci pobytových táborov, tak to je také, že nepoďme sa o tom baviť a potom sa to nestane. Ale vidíme, že nie len, že v poslednej dobe, ale že sú samé kauzy. Ale ono je to vec aj tých denných táborov za mňa, hej, že áno, to riziko možno nie je tak rozsiahle ako pri tých pobytových táboroch, ale stále je to o tom, že aj počas toho dňa, počas tých rôznych aktivít, ktoré sa tam dejú, sa môžu udieť veci, ktoré sú divné, zvláštne a častokrát si to tie deti ani len neuvedomia, že je to divné a zvláštne, lebo v zápale nejakej hry a v zápale niečoho, kedy chcú byť dosť dobrí, hej, alebo nechcú byť o niečo nazvem to, že trápnejší ako tie iné ostatné deti, ktoré tam sú, tak sa nechajú sa zamotať aj do hier a do aktivít, ktoré sú im možno nepríjemné a je im hlúpe rozprávať o tom, že mi je to nepríjemné, alebo majú pocit, že OK, teraz sa tu dejú nejaké veci, ktoré robia všetci, alebo väčšina a tvária sa, že je to zábava a oni sa na tom smejú a mne je to hlúpe, mne je to trápne, alebo nepríjemné a budem to robiť takisto, lebo hej, predsa nebudem niekde vyčnievať z toho davu tým, že to robiť nechcem. A to keď si zoberie, že takéto isté správanie majú v podstate aj dospelí, ktorí už majú ten mozog vyvinutý natoľko, aby mali vedieť, že akože nebudem rozprávať hlúposti len preto, lebo mi to dá nejaké lajky. A preto sa to robia, preto si na tom postavia biznis. Hej, mnohí. Takže vie byť náročnejšie také niečo akože zodpovedné nejaké správanie alebo veľmi, veľmi rozumné očakávať od detí, ale samozrejme sú veci, ktoré môžeme spraviť a určite týmto nechceme povedať, že teraz tá zodpovednosť by mala byť na deťoch. A v žiadnom prípade čokoľvek, čo vlastne my o sebaobrane rozprávame kedykoľvek. Ja to len dávam ako disclaimer, lebo vždy príde ten argument, že a prečo by tá zodpovednosť mala byť na mne sa brániť. No, mal by byť systém na mieste, ktorý jednoducho chráni ľudí, zraniteľných ľudí a obzvlášť deti
No ale vieme, že sa to nedieje. Vieme, že páchatelia, ktorí aj zneužívajú deti na táboroch alebo v nejakých krúžkoch, trénerky a podobne, sú toho plný Google, plné noviny, tak keď majú podmienku, ak vôbec, tak sme všetci strašne radi a tlapkame sa po ramene, aký tu máme dobrý systém, hej. Čiže áno, toto treba meniť, ale zároveň by som ja nechcela, aby som či už ja, moja kamoška alebo niekoho dieťa bola v situácii, že niekto sa úplne vykašľal na všetky morálne zásady. Niekto sa vykašľal na to, že som dieťa a teraz ja čo? Hej, že naozaj nám veľmi chýba tento bod, ktorý my sa snažíme do ľudí hustiť, že čo môžem robiť ja v tom momente, alebo to dieťa, alebo hocikdo. Že to len taký disclaimer pred tým, ako začneme, lebo nechceme váľať zodpovednosť na deti, lebo by ju nemali mať za toto. Ale čo je pre mňa ako keby desivejšie je to, že keď už sa o tom rozpráva, keď už existujú, ja som sa snažila dohľadať nejaké štatistiky a keď už niečo aj existuje, nejaké zmienky, štatistiky, čokoľvek, výskumy, tak áno, je to zamerané na sexuálne obťažovanie alebo zneužívanie detí, či už na táboroch alebo v rámci nejakých iných letných aktivít a iných aktivít, ale nerozpráva sa o tom, ako keby, o tom inom, hej? O tom, čo môže tie deti takisto zraňovať a takisto im môže ubližovať a OK, dobre, nie je to tak rozsiahla a závažná vec ako obťažovanie alebo sexuálne zneužívanie, ale rovnako to na tých deťoch môže zanechať určité traumy a stopy a pocity menejcennosti a zlé spomienky a o tom sa nerozpráva. Hej? O tom, napríklad, čo tie tábory a tvoje spomienky na tábory? Ja som na tábore nebola. Akože nikdy som nemala nejakú extra potrebu, keď nerátam akože také, že škola v prírode alebo toto. Čo inak, akože asi by sa dalo klasifikovať ako tábor. A my sme boli fajn kolektív, akože ja našťastie som mala, že super spolužiakov v tomto, že sme boli takí veľmi takí súdržní, čiže tam nič také nebolo, akurát jedine, že si pamätám, že zo školy to boli imatrikulačky, ktoré ma desili, odkedy som nastúpila na Gimpel, tak akože úplne som sa desila toho dňa presne preto, lebo poďme strápniť tých nových. Ja to nenávidím, pretože nenávidím súťaže, tak nenávidím toto, že proste postaviť sa a spraviť nejakú úplnú trapošinu a čím horšie sa ty cítiš, tak tým akože tieto zasvedcujúce rituály, úplne akože keby som diktátor, tak ja to zakážem. No ale práve to sú častokrát práve tie praktiky, ktoré sa dejú, ktoré sa robia sa veľmi často, hej, lebo práve aj tie tábory a aj tie organizácie si to častokrát zaobalia do toho, že to sú ich rituály, hej, a to sú nejaké zaužívané veci a veď je z toho sranda a veď deti sa bavia. Hej, dobre. Ale vieš, všeobecne deti sa bavia už keď sa bavia 4 z 10, tak už je to o tom, že deti sa bavia a nikto sa tam nezaujíma o to, čo sa deje s tými ostatnými deťmi, ako to môžu prežívať tie ostatné. Ja som tých táborov povymetala ako dieťa celkom dosť, aj tých pobytových. Ale do dnešného dňa si aj ja pamätám na všetky nočné hry a kadejaké možné iné aktivity a iné hry, ktoré ma celkom desili, hej, že už len prísť do toho tábora a myslieť podvedome stále na to, že kedy príde tá noc, kedy ma všetci zobudia a vyženú niekde do tmy do lesa a ja netuším, kto tam kde, z ktorého stromu na mňa v tom lese vybehne a nechceš, ideš a musíš, lebo keď nejdeš a nechceš sa zúčastniť, lebo máš strach, tak presne, si trápna a si padavka a si zlyhala. Ďakujem mami, že si ma nedala do tábora. Ďakujem. Akože. A ja nehovorím, že to zo zásady vždy musí byť zlé, hej, ale hej, tie deti by mali mať tú možnosť toho výberu, či sa tých aktivít chcú zúčastniť alebo nechcú. No jasné. Hej. Lebo teraz dať to ako, že toto je ten štandard, ktorý sa všetkým deťom páči a je to strašne super. Neznamená, že naozaj sa to všetkým deťom páči. Ale ja som videla aj také videá, jak tam proste detská ľadovou vodou oblievali za niečo, si zabudol niekde nejakú vec a potom akože, alebo také, že odčiniť si, že niekto si niečo niekde zabudol a potom musíš dať niekomu pusu. A úplne, že prečo? Akože mňa len tak fascinuje už len tá myšlenka, dobre, ako človek v jeho 30 rokoch, taká, že ja keď vidím 14-ročné deti a som taká, že kámo, prečo nie, nedáva mi pusu, akože
takáto vzdialenosť na dĺžku ruky, hej, pokiaľ ťa nemusím ošetriť alebo ťa nemusím nakrmiť, ale že komu toto vôbec napadne, že poďme si dávať pusu za to, že ty si niečo zabudol, ale akože, a to není, že teraz ja si tu varím z vody, veď my sa rozprávali s nejedným rodičom, ktorý bol úplne zhrozený z toho, čo mu dieťa z tábora porozprávalo, že ako strašná sranda, ako si tam kto s kým musel dať pusu. Akože dobre, že chápeme nejaké ako také tie basic detské romaníky, že Peťko mi dal pusu, hej. OK, ale proste nevedúci versus deti. Akože v žiadnom prípade je to úplne, že maximálne cez čiaru. A neviem, že ale vieme, že sa to deje. No však to... No že sa to naozaj reálne deje. Keby len pusa, no. Že tie hry sú o tom, hej, že OK, prehral si, tak túto teraz mi dáš pusinku, hej, a to keď je len aličko, tak môžeme byť radi. Hej, a naozaj vieme, že je to OK, dobre, nie je to štandardom, ale je to niečo, čo sa deje. Ale také tie veci, že za trest musí niečo spraviť, nejakú nejakú trápošinu, čo fakt nesebo vyzliekanie. Akože to je extrém. A to koľkokrát sa to deje, že proste aj v školskom prostredí, na školských výletoch, kde je proste akoby inštitucionalizované, že halo, tu je osoba, ktorá za teba zodpovedná, čiže žiadna, že komerčná vec, kde si akoby nemáš koho overiť, ale tiež rátaš tým, že proste keď dieťa pošleš do niečoho, čo má so školstvom, hej, čo je v rámci systému a ministerstva, hej, tak akože asi by to malo niečo spĺňať a deje sa to. Ale to zase sa bavíme o tom, že ľudia veria iným ľuďom len preto, lebo sú nejaká autorita. Hej, že som učiteľka, tak určite mám deti rada a určite v živote neublížim. Alebo som dospelý, hej. Som autorita, akože som trénerka, som autorita. Pamätám, keď my sme mali denný kurz s deckami a niečo sa tam stalo, neviem, či nejakému dieťaťu nejaký kus omietky, alebo čo je padlo do oka proste. A hovorím, že kokos, že toto, som mi to tam vyberala, proste do oko sme vyplachovali, som to tam vyberala tak postupne a niečo povedal, už si nepamätám čo a hovorí, že no nie, že proste, ale toto však povieme to tvojim rodičom, že proste to je automatika, žiadne také, že akože toto nemôžeme máme povedať. Hovorím, prvá vec, čo sa stane, tak proste pôjdeme za rodičom a povieme mu, že toto sa stalo. Akože a pritom išlo o úplnú blbosť. Ale neexistuje, že ako dospelý človek by sa mala čokoľvek, čo sa s tým dieťaťom udialo, berať ako, že toto je tajomstvo medzi nami a akože však budeme sa ešte baviť tajomstvo versus prekvapenie, lebo však už sme to spomínali viackrát v podcastoch a všade. Ale že toto mne to príde úplne prirodzené, že tiež si poviem, že Ježiš, no teraz odmietka rodičia mi budú nadávať. Dobre, ale rodičia mi zverili decko do zodpovednosti a keď sa stane nejaká blbosť, no tak sa porežeš, aj dieťa na to neumre, hej. Ale proste povedať to tomu rodičovi a ukázať aj tomu dieťaťu, že jednoducho je OK a povedz tvojmu otcovi, mame, hoci komu dospelému, komu dôveríš všetko, čo sa tu stalo, lebo proste nemáš sa čo cítiť hlúpo kvôli mojej nejakému niečomu, čo mi nevydalo, hej, alebo že možno ti poviem niečo, čo nebolo pre teba, ok, hoci dúfam, že to povieš aj mne a ja sa ti keď tak za to ospravedlním, alebo to nejak vyrieším, ale sakra povedz to rodičom. A ja si to odkomunikujem aj s nimi, ale že toto je to, čo treba tí deti učiť. A ja nezaobaliť to tým, že veď o nič nešlo, nič sa nestalo, veď však to netreba hovoriť. A však možno to aj bolo, hlavne, že a možno to aj bolo príjemné. Sakra, to dieťa má toho rodiča na to, aby mu všetko hovorilo a zase ten rodič to tiež nemôže zaobaliť, že Ježišmare, na čo mi to hovoríš, však o nič nejde. Hej, že je to niekedy také, že kde je tá hranica a medzi tým, že dieťa ti všetko povie, všetko ti nažaluje to, čo mi povie, že úplné veci a potom ostatné deti ho hejtia. Že ty ako tiež máš škôlku, že ako ty napríklad riešiš tieto momenty, lebo to sa môže vyskytnúť aj na tábore, to sa môže vyskytnúť reálne všade, kde je detský kolektív. Že keď máš dieťa, ktoré ti ako rodičovi zdieľa úplne všetko, lenže potom ostatné deti sú také, že a ty si taká žalobaba a ty úplne všetko povieš, že ako toto nejak uchopiť? Toto ani nemám nejako pocit, že by otvorene nemyslím si, že som sa niekedy stretla s tým,
že by deti si navzájom hovorili alebo sa zhadzovali za to, že niektoré dieťa hovorí všetko rodičom. Ja práve preto sa to pýtam. Skôr ako také tie štandardné situácie detí medzi sebou, hej? Že utekáš za pani učiteľkou a všetko hovoríš pani učiteľke. Hej. Ale je to vec toho, akým spôsobom tie deti k tomu vedieš. Hej? Že je aj na nás, a aj my to tak riešime, a ja to tak riešim, že tú hranicu treba nejakým spôsobom nastaviť všetkým. Hej, tomu dieťaťu, ktoré chodí všetko povedať, tak áno, za každým sa poďakujeme, že prišlo, hej, ale zároveň vysvetlíme, že v poriadku, toto je situácia, ktorá sa ťa možno netýkala priamo, hej. A bolo by fajn, keby to povedala tá osoba, ktorej sa to týkala. Hej? Alebo častokrát ich usmerníme v tom, že ďakujeme, že si nám to povedali, ale toto sú veci, ktoré si viete medzi sebou vyriešiť sami, tak to skúste. A ak to nepôjde, potom sa vráte a budeme vám v tom asistovať. Presne. Hej? Ale základ, ako keby vždy je tam ten základ toho vypočutia a toho poďakovania za to, že tá osoba prišla a zazdielala, nech je to akokoľvek. Hej? A nastaviť ako keby tú hranicu aj tomu dieťaťu, ktoré sa možno vysmieva, hej, že je žalobaba, tak nastaviť hranicu aj jemu a vysvetliť, že je to v poriadku, a keď to tak cíti, že chce prísť a chce to povedať, je to úplne OK. Rovnako ako je OK, že nie každý to má nastavené rovnako. Ale naozaj to nechať stále v tej rovine, že ďakujem, že si prišiel a zdôveril sa. Je to určite, že mala som myšlienku aj preč. To sa stáva. Odišla spolu so závanom klímy. Spolu so závanom klímy, za ktorú som inak veľmi vďačná v týchto horúčavách. Nevadí, poďme ďalej, lebo toto nepríde. Bude veľmi dlhý, trapný, tichý moment, ktorý ja fakt zdušenie prekvapenia versus tajomstva. Áno, už to prišlo späť. Tá jedna bunga tam to chodí a proste pingponguje sa o tie steny v hlave, vieš, že, čo som chcela povedať. No, že toto mi príde presne taký fajn vstup na to tajomstvo versus prekvapenie, keď vlastne, že my to tie deti učíme, že dobre, máš tajomstvá, ktoré musíš povedať, lebo napríklad ide tam o niekoho bezpečnosť. Že áno, ideme sa tuto hrať, ideme niekde nejakú opustenú budovu, je to tam také polorozpadnuté, ale proste, že ide o niekoho bezpečnosť, potenciálne. A potom sú také, že názorové tajomstvá za mňa také, že joj, Janke sa páči Peťko z druhej C, že to nikoho neohrozuje. Keby ho chcela zavrieť niekde, vtedy to ohrozujúce, že si ho chce uniesť po škole alebo po škôlke, ho zobere za ruku a pôjde s ním do záhradky niekde a ukazovať mu, ja neviem, motýle, ale že okej, povedzte to dospelým, ale že proste sa aj páči, no tak ako fajn, že to není tajomstvo, ktoré akože je dobre, keď toto povie dieťa rodičom, OK, good, ale že není to ohrozujúce a že keď si to nechá pre seba, je to OK. Ale potom máme tie prekvapenia, keď naozaj, že rozdiel medzi prekvapením a tajomstvom je presne v tom, že to prekvapenie sa všetci dozvedia nakoniec. A všetci sú z toho šťastní a dokonca ten, ktorý to prekvapenie iniciuje, tak povieš, dobre, bude to na tejto oslave, tu sa o tom všetci dozvedia. Hej, a všetci sú z toho happy. Len teda naozaj to tajomstvo tam, či už ten dospelý, alebo to dieťa, druhé dieťa, že nebáme sa vždy, že je to len vzťah dospelý versus dieťa, lebo starší rovesníci deti, ktoré sú staršie alebo naozaj rovnakom veku, tak tiež kadečo vidia na internete, kadečo skúšajú a môže to byť o to potom tiež aj náročnejšie pre tých mladších. Aj to je v podstate to, čo vždy vysvetľujeme aj deťom v rámci tých školských programov. Že naozaj rozlišovať a premýšľať nad tým, čo by sa mohlo stať neskôr a keby z toho aj oni sami mohli mať pocity neskôr. Lebo presne spolužiačka idú niekde samotať po opustenej budove a povedali mi, aby som to nikomu nehovoril. OK, fajn, na jednej strane chcem byť ten kamoš, ktorý to nepovie a nebude bonzák a nepobeží niekde za niekým. Ale na druhej strane je naozaj veľmi dôležité tým deťom vysvetliť, že OK, ale čo v prípade, že sa tam niečo stane? Čo v prípade, že sa tomu kamošovi, tej kamoške, za ktorú držíš toto tajomstvo, sa niečo stane? Hej? A tie tvoje pocity, ktoré následne potom môžeš mať, že si tomu mohol zabrániť, ak by si niečo povedal. Hej? Že ono je to naozaj veľmi dôležité vždy deťom vysvetľovať aj s tým kontextom toho, že aké tam môžu byť následky a ako oni sa sami budú cítiť v prípade, že sa náhodou niečo udeje. Hej? A či nie je lepšie byť radšej možno pred kamošmi na chvíľu bonzákom,
a ísť a povedať to a zabrániť tej situácii, ako potom neskôr mať tie výčitky z toho, že neurobili nič. A že ten pocit hanby, ktorý majú koľkrát deti, no keby len deti, ale zase aj dospelí, je, že zažijú niečo, čo a nie nevyhnutne zážitky, ktoré majú negatívny efekt, sú negatívne, kým sa dejú. Hej. Sa bavíme o nejakých... Hej, v rámci pocitov aj fyzického prežívania, hej, že to sa fakt bavíme o nejakom hej, či už ide o čokoľvek sexuálneho charakteru a že možno áno, aj to dieťa, že možno sa mu nejaký ten tréner alebo vedúca, hej, akože není to úplne rodovo špecifické, že sa im páči a sú z toho, že Ježišmária, no konečne ma chce a Ježišmária, mňa si vybral. Nemá si ťa čo vyberať, si dieťa. Proste nemá si ťa čo vyberať. A koľkokrát ja tak premýšľam, že rodičia, či nás, ja si nepamätám, že by so mnou niekto mal niekedy debatu, že či už ide o to, že aké časti tela, hej, čo my sme mali sexuálnu výchovu, takú, že tu máš vložky, a to, čo mne väčšinou došlo úplne maximálne zle, hej, ale že by niekto z rodičov alebo dospelých v mojom blízkom okolí by začali riešiť, že takto sa nazývajú tvoje časti tela, čo je sakra dôležité ako prevencia akéhokoľvek typu násilia, zneužívania na deťoch. Sakra, keď viem, že toto je nos, tak medzi nohami tam máš penis, máš tam vulvu, máš tam vnútri vagina, to je jedno, proste to nejsú slova, ktoré tie deti teraz strašne hlboko traumatizujú, lebo povedal slovo penis. Wow. No tak čo, tak 8-ročný vie kokos, že má penis možno medzi nohami. A čo teraz? Stále lepšie, ak proste potom nevedieť ani čo to je, ani na čo to je, a čo sa s tým robí a čo sa s tým môže stať. Hej, že tu nikto nehovorí, že teraz ideme deťom ukazovať pornografiu. Oni si ju nájdu. Už keď sme pri tom, v tých 8 až 10 rokoch, to väčšinou tak nejak... V dnešnej dobe môžeme byť radi, ak si ju nájdu a keď si ju nevyrobia, hej? Akože... To je druhá vec. Áno, aj s tým sa stretá na tých školách, to je extrém. Ale presne to, že rodičia, hlavne povedať slovo vulva. Panika. Hej, že toto moje dieťa také nepoškvrnené zlaté. Pustím ho do tábora medzi iné deti, ktoré to vedia, ktoré mu ukážu také videá, že decko nebude chápať, čo sa vlastne deje, na ktorej planete sa nachádza. Proste, lebo dáš do ruky dieťaťu smartfón, hej, a ja keď si zoberiem, že čo ja, ktorá tieto veci fakt nevyhľadávam, a ja to mám podsúvané proste neustále v algoritmoch. Neustále. Ok, ja tam chcem mačky proste a fitko. To, čo tam chcem ja. A to, že si neuvedomujeme častokrát, k akému obsahu sa naozaj tie deti vedia medzi sebou dostať a aj to, že ja ako rodič mám nejaké zásady a viem si to doma ustriehnúť, to ešte neznamená, že sa k tomuto dieťa nemôže dostať niekde inde a dostať niekde mimo. Hej. Preto naozaj tie rozhovory s nimi by mali byť otvorené a mali byť priame a mali by tie deti v tom domácom bezpečnom prostredí dostávať naozaj čo najviac informácií a mali by byť pripravené na to, ako reagovať a čo by mohli čakať. Ale aj dať im konkrétnu situáciu, lebo vieš, že my sa že však my máme na to presne veľa aktivít s konkrétnymi prípadmi, lebo tiež sme prišli na to, že áno, dieťaťu povieš, no niečo ti je nepríjemné. Sakra, mne je nepríjemné sa ráno zobudiť koľkokrát, hej, a to neznamená, že teraz som v bezpečnostnej nejakej ohrozujúcej situácii. Že napríklad aj toto, čo sme mali, a neviem, či si pamätáš to dieťa jedno, ktoré, keď sme riešili jednu aktivitu, semafor, že niekto ho nutil pozerať videa, kde sa ubližuje zvieratám. Hej. A ten chlapec bol z toho úplne, že na vetvi, hej, ešte úplne to bolo na ňom vidno, jak to ním otriaslo a čo za mňa, ja som to tam len náhodne som to niekde započula, tak som to dala medzi tie situácie a zrazu sme mali k tomu proste diskusiu. A že toto není bežná vec, že ktorú si človek nejak že vymyslí vôbec, že takéto niečo by sa dialo a potom prichádzame na to, že na školách sa deje presne to isté, že si tam detská rôzne typy pornografie, ale akože fakt, že extrémne typy pornografie si tam zdieľajú. Hej, také, že veľmi, veľmi ďaleko za hranou trestnoprávnou. Hej. A násilie rôzneho typu je takýto content, akože dávať tým deťom normálne konkrétny príklad. Keď sa stane toto, že čo znamená, že ti to môže byť nepríjemné. Ktoré časti tvojho tela sú, že no-go, tuto sa ti nikto nechytá, hej. Normálne, akože to, že my čakáme od detí, že oni budú vedieť reportovať, oni budú vedieť o tom rozprávať, keď dospelí sa cítia trápne, keď majú povedať slovo penis. Akože nemôžeme to od tých detí čakať.
Dobre, tak poďme si to nejako zhrnúť na tie naše tábory, že prečo... Ja som ti tam dala také krásne poznámočky. Ty si mi ich dala, ja tu mám, že nevhodné rizikové aktivity, ale to som si tak pospomínala. Ale o tom sme spomínali. Papier? Skôr, nie, v pohode. Dobre. Skôr si to poďme nejako upratať za mňa, že prečo napríklad, alebo prečo to my vnímame, že práve tie tábory môžu byť nejakým spôsobom rizikové. No tak, lebo deti sú tam v podstate sami. Sú ďaleko od rodičov, čiže bez toho takého nejakého ich základného podporného tímu. Čo je za mňa taký, že najväčší, nie že rizikový faktor, ale to, že to dieťa si v podstate musí vytvoriť nejaký vzťah s tým dospelým, ktorý tam je s niekým, kto je zodpovedný. A povedzme si otvorene, častokrát najmä pri pobytových táboroch tie vzťahy sa tam formujú častokrát možno bližšie a intenzívnejšie, ako by sa mali. Máme pri možno aj tých tínedžerov, alebo tých mladších tínedžerov. A za mňa aj to, že naozaj častokrát sa najmä, a nielen v rámci pobytových, ale aj v rámci denných táborov, sú pod vedením naozaj mladých ľudí, hej? Že častokrát v dnešnej dobe sú to naozaj 16, 17, 18 ročné deti, hej? Ktoré už fungujú ako asistenti alebo vedúci, alebo asistenti vedúcich na tých táboroch. Hej? A teraz otázka znie, majú tie deti, čo sú stále v podstate deti. Adolescenti, ktorí majú na zodpovednosť nejakú skupinku iných detí, majú dostatočnú prípravu, majú dostatočné školenia na to, ako s tými deťmi pracovať, sú dostatočne vedení k tomu, čo je a čo nie je vhodné správanie. Hej? Že už len naozaj tie situácie, že je tam 12-13 ročné dievča, ktoré sa tam platonicky zamiluje do nejakého 17-ročného vedúceho. Už to sú v podstate častokrát tie rizikové faktory, ktoré tam môžu vzniknúť, hej? Ktoré môžu posúvať nejaké situácie za hranicu. Áno, a že sa zamiluje nejaké dieťa do svojho vedúceho, ja osobne to nevnímam ako problematické, lebo proste tak hormóny, oni sú zbláznení všetci, že ja keď hoď som nebola žena vyslovene takto tábore, ale bola som v Londýne na jazykovej pobytovke, neviem, či na 2 či 3 týždne. No zamilovať nie, ale presne aj to, čo aj ty ideš hovoriť teraz v rámci tej príhody, že tá hranica toho, ako sú tí adolescenti poučení, ako sa v tých situáciách majú zachovať. Hej. Ako u nás to bolo, že dobre, všetky aktivity s nami robili, ale robili ich takým štýlom, že predstavili nám to, bola s nimi neskutočná sranda. V živote ani jeden z nich, a to akože niekedy mali hlavne tí chalani čo robiť, lebo akože babí tam boli 16-17 ročné, akože v najväčšom rozkvete proste a chalani boli, že nie. Proste ani Facebook, ani číslo, nič. Proste my sme tu za vás zodpovední. Okrem toho, že by ich vyhodili. Ja neviem, či oni by za to, myslím, že mali aj nejaké potom trestnoprávne. Akože oni už boli dospelí, že oni už prekročili hranicu dospelosti. Neviem, ako to tam bolo riešené proste s mladšími, ale oni aj skrz to vedenie chceli nás ani chytiť, ani nič. Proste žiadny kontakt. V momente, keď im skončil deň, oni išli von. Oni sa s nami ani nemohli rozprávať o ich súkromnom živote, ale reálne to dodržiavali. A to viem, akože mne sa strašne páčil jeden z nich, hej, a ako, vieš, keď sme išli von, kdekoľvek, čokoľvek, nie, o tom sa s tebou nebudem rozprávať. A vieš, úplne, že nič nepomohlo, hej, proste. A nebol gej. Hej, akože už keď sme pri tom, že to fakt, bolo ich tam dosť, že mali toľko príležitostí, oni keby chceli, tak tam polovica báb bola z nich úplne hotových, hej. A bohužiaľ to je to, čo naozaj za mňa, aj za všetky možné googlenia, ChatGPT a kadečo, čo som sa snažila dohľadať informácie. Toto je naozaj niečo, čo tu nemáme, hej. Myslím si, že ten systém nie je dostatočný na to, aby mal každý rodič istotu, že sa to tu u nás udeje presne tak, ako sa to udialo tebe. Že sa to odreportuje, no ale ako naozaj má ten systém nastavený, takže že nie, že až keď sa niečo stane, budem to ad hoc riešiť. Sakra nie, ty musíš mať ako dospelý človek na tábore, musíš mať plán. Hej, keď som bola česká organizácia Consent, keď som pred pár rokmi bola presne na nejakom takom taký safeguarding, že ako vlastne takéto veci riešiť, či už na táboroch, školách a podobne, že ako si nastavovať tie procesy aj v rámci tímu, že niečo sa ti udeje, tak dobre, že minimálne zabezpečiť to, aby to dieťa vlastne, dať im všetkým vedieť, že keby ste
zažili, čo reálne otvorene to tým deťom povedať, nie, že tu je najlepšie a tu sa vám nič nestane, no houby. A čo keď sa mu stane? A nemusí to byť s vedúcim. Proste niekto mu ho furt šteglí, proste nemôže spať, lebo niekto mu ho furt kope, niečo mu robí. A akože povedať to, hej, že dať tým deťom naozaj vedieť, že my tu o tom vieme, že takéto niečo sa môže stať, vieme o tom a sme ochotní a schopní to riešiť. A nie len rodičom, ale tým deťom to povedať. Že proste na to je tu ten reporting aj akože normálny, že face to face, ale keď tak aj anonymný. Hej, že proste môžeš nám tuto alebo tuto niečo nechať, niekomu niečo takto povedať, hej, napísať čokoľvek. Hej. To isté, že žiadne tajomstvá medzi nami a vami neexistujú. Hej. Samozrejme, že čokoľvek sa tu udeje, prosím, povedzte o tom vašim rodičom. Áno, môže to byť niekedy nepríjemné. Áno, môže sa stať nejaký úraz, čokoľvek, ale ten rodič má právo byť informovaný o všetkom, čo sa s jeho dieťaťom deje. A takisto aj ostatní rodičia majú právo vedieť, čo sa s ich deťmi deje. Ale najmä aj my zo strany rodičov, hej, že častokrát aj rodičia vnímajú, že to bezpečie je o tom, že však má mobil. Hej, a veď predsa už má dosť rokov a keď sa niečo udeje, tak zavolá. Hej. Ale počítať s tým, že ja naozaj ako rodič musím to dieťa dostatočne pripraviť po každej stránke pred odchodom na ten tábor a následne s nimi viesť určitú konverzáciu a komunikáciu po návrate z toho tábora, aby som mala istotu, že je všetko OK a nemôžem sa spoliehať na to, že dieťa, ktoré samé môže byť v nejakej situácii zahambené, v šoku, bude schopné mi v tej chvíli zatelefonovať a porozprávať, alebo že si vôbec v tej chvíli uvedomí to dieťa, že sa deje niečo, čo by možno mama táto mali vedieť. Že už len to, že to dieťa má ten mobil, to neznamená primárne, že to dieťa bude na tom tábore v bezpečí a že to dieťa mi vždy a v každej situácii zavolá. A hlavne, keď pôjde o nejaký takýto vzťah, hej, keď to dieťa bude zalúbené do strašne hot teraz animátora alebo animátorky, tak čo povie rodičovi? Že vieš čo, ja som sa tu asi mám 14 alebo 13, ja som sa tu zalúbil do 23-ročnej osoby. Super, určite to povie a určite bude z toho úplne rodič nadšený a že vlastne toto sú tie veci, ktoré tí deti pravdepodobne nepovedia. Ale na to tam má byť aj ďalší tým tých dospelých ľudí, nie že toto sa tu stalo a teraz dobre, však to nie, že to je detská láska. Dobre, zalúbené dieťa není problém, opakujem, dospelý človek, ktorý je zalúbený do dieťaťa, je problematický. Dobre, akože no a na tábore nie. Ja ako vedúca tábora jednoducho musím mať na toto na zodpovednosti, že len keď to vidím, nie že mi reportuje. Ja tam mám ľudí, na ktorých sa viem spoľahnúť, že niekto mi to nabonzuje proste, že keby niečo takéto videl, stačí, že jeden človek je takto, nie že ohrozené bezpečnosť detí, celý tábor, budúcnosť, práca iných ľudí, akože tam je toľko faktorov, že prečo by to tí ľudia mali riešiť. Hej, akože a najsmutnejšie na tom to, že na Slovensku najhoršia vec, čo sa môže stať, je, že Ježiš bude z toho kauza. Ako už len práve z toho princípu, že tu sa reálne nič nedieje s páchateľmi takýchto vecí, tak už len z toho dôvodu by som bola taká, že dobre, poďme reálne zabezpečovať všetky tábory. My sme mali nejakú povinnosť, že tak chceme otvárať tábor, tak musíme mať nejaký safeguarding, proste ochranu detí, že my sme na tom proste zamakali a že my sme veľmi veľa takýchto vecí proste dali tiež do našich nie stanov, ale kodexov, hej, že presne preto to. Lebo áno, to, že ja viem, že vy ste kvalitní ľudia a že by ste takéto niečo neurobili, no to je síce pekné, ale už keď to máme niekde na papieri, už keď ste niečo podpisovali, je to tam, tak ja jednoducho vám môžem povedať, že halo, toto tu bolo a ty si to teraz nesplnil alebo nesplnila, konec. Ja som sa naozaj včera snažila dohľadať veľmi veľa informácií a veľmi ma mrzelo, že som ich nedohľadala. Že tie informácie naozaj nie sú už len v rámci nejakej prípravy tých lektorov, animátorov, kohokoľvek na tých táboroch. V podstate jediné, k čomu som sa dostala, bola Katolícka univerzita v Ružomberku, ak sa nemýlim, ktorá na základe kauzy v určitom detskom letnom tábore, ktorá bola XY rokov dozadu, tak na základe toho vytvorili v podstate manuály a školenia a školili v podstate animátorov a lektorov v rámci táborov, hej, že museli prejsť nejakými konkrétnymi presnými školeniami. Ale v podstate to je jedna jediná informácia, ktoré som sa
dopatrala k nejakému PDF dokumentu, kde si na základe toho robili nejaký výskum potom. Ale inak nič. Hej, že naozaj veľmi zložité prísť k nejakým informáciám. Či vôbec tu je nejaký systém, ktorý alebo ani len v rámci jednotlivých táborov, hej, som sa nedopatrala k tomu, že kto a aké organizácie by vlastne fungovali takým spôsobom, že si školia tých svojich vedúcich a animátorov a kadekoho, kto tam s tými deťmi je v styku, hej, a má ich tam v dosahu a na starostlivosť. Že opäť nám tu zlyháva nejako ten celkový systém, ktorý by to celé uchopil a ktorý by to mal pod sebou a mal by to pod kontrolou. Aby aj ten rodič mal dostatočnú istotu, že OK, tak tuto je niekde, hej, nejaká tabulka, organizácia ľudí, ktorí tie tábory robia a to splňajú. Hej. Jasné, to nám nezaručuje, že to bude všetko OK a bude to všetko bezpečné. Hej. Ale je to aspoň ten jeden krok k tomu, že je niečo. Ono je to na jednej strane veľmi, veľmi náročné, že ja by som tiež že váhala a mala veľké pochybnosti a že za nejaký možno týždňový tréning, že ten človek, ktorého by som si teraz vyškolila, tak bude taký, ako potrebujem, aby bol, hej, aby si voči tým deťom správal nejako. No ono je to proces, hej, že áno, ja si možno veľa vecí uvedomím, ale stále, či už v nejakej krízovej situácii, alebo už len to, že dobre, ja mám strašne nemiestne joky, proste mám, hej, a my v tíme, no, ale ja keď učím deti, tak je veľakrát, že aby som povedala nejaký úplný, že vtip, ktorý pri dospelých by bol úplne, že strašne sa na tom pobavíme. Aj tie deti by sa na tom pobavili. Ale jednoducho hranica. Sú to deti. Proste, a ja si to nemám čo dovoliť. Decká tie vtipy robia, ja si to proste nemôžem dovoliť spraviť. Hej, že fakt, že v prostredí tých dospelých OK, ale to je to, že sú aj organizácie a hlavne zase neziskový sektor, mimo vládky, ktoré školia, ktoré takéto veci robia, ktoré sa snažia ukazovať rodičom, deťom, tímom, lenže mne strašne chýba to, že sakra, keď niekto sa dotkne dieťaťa, zneužije ho a hlavne ešte keď je takto v pozícii moci, tak ja tam chcem trest. Proste ani je také, že joj, no však asi si istá. Ne, proste keď sa to deje, a nie, že jedno dieťa, aj keď jedno dieťa povie, proste, ja nechcem v tejto krajine vidieť už to, že joj, no tak zneužívaš dieťa a viacero, no tak ale však vlastne si zlatý chalán a ty si dobrý a nie si ešte aj nebol si náhodou v sanitke, hej, že ako nerobíš vodiča sanitky a možno si dobrovoľný hasíš, tak sa ti to všetko vynuluje, akože come on. Proste toto, a mne to tu chýba ako vo všeobecnosti, či už ide o znásilnenie alebo akékoľvek typy obťaž a hlavne pri deťoch. To mne toto hlava neberie, ak tí ľudia odchádzajú maximálne s podmienkami. Akože že tu není žiadne odradenie od toho. Hej, a to keď si spomínala katolícku univerzitu, hej, akože mne tam tiež napadlo to, že ja som mala toľko študentiek, ktoré boli na takýchto podobných typoch táborov, aké duchovné, neviem čo, a tam presne, a keď to reportovali, riešilo sa to, tak pána farára presunuli niekde inde. Hej. A toto sa deje, není to, že teraz hejtím, len že sa to deje iba čisto v nejakých náboženských spolkoch, deje sa to úplne všade. Tak sa niekde presťahuje, tak bude učiť na inej škole, tak si založí nový tábor. Akože kde je tá logika toho, že tréner ti tu zneužíva dieťa, učiteľka, hej, zneužíva deti a to má úplne najviac. A potom idú a ďalej s tými deťmi pracujú, hej, ano, to je štandard. Však lebo prečo nie, hej, akože a potom ešte vidíš v tých komentároch, že ja keď som mal 15, čo aby som dal za to, že keby ma chcela z tábora nejak, alebo učiteľka, že kamo, akože vážne, normálne, že vážne. Toto dospelí muži, dospelé, že a hlavne muži, mne to tak strašne ľúto, ja keď vidím proste tých 14-ročných chlapcov, že jak ja mám mentálnu prevahu na 14-ročným chlapcu, čo on si myslí, že najväčší alfa samec teraz, hej, sigma, neviem čo všetko, nemá. Proste nemá, je to dieťa. Akože okrem toho, že ma to veľmi odpudzuje, tak je to úplne, že zvrátené. Dobre, a poďme ale trošku, keďže čas nám beží. Sme sa pohoršili. Upokoj ma trošku. Upokoj ma.
s mačou, či čo s matečkom sa musím upokojiť. Poďme skôr, aby sme boli konkrétnejší, aby sme z toho niečo reálne dali rodičom. Tak poďme si skúsiť nejako zhrnúť, že za nás, čo by možno tí rodičia, alebo aké otázky by si tí rodičia mali zodpovedať pred tým, kým to dieťa reálne na ten tábor dajú, alebo o čo by sa mali zaujímať, čo my vnímame, že by mali byť tie otázky, ktoré položia tomu organizátorovi alebo komukoľvek, s kým sú v kontakte, komu to dieťa prihlasujú. Lebo s čím sa stretávam ja je ad jedna to, že tí rodičia častokrát ani si neuvedomia, že by sa o to nejakým spôsobom mali zaujímať. Častokrát je tam naozaj preváha toho, že ide kamoška, OK, tak budú spolu, bude fajn. Ale nikoho nenapadne sa vôbec nejaké konkrétne otázky pýtať tých organizátorov, ktorí či už denný alebo pobytový tábor robia. Takže čo sú za nás tie otázky, ktoré by mali byť položené a zodpovedané? Možno ja to zvrtnem možno na deti a ty si zatiaľ premysl túto otázku, ktorú si dala, že o čom určite diskutovať s deťmi, hej. Čo sú osobné hranice, kde ich mám a ako rodič pravidelne ich prechádzať s tými deťmi a najmä čo sa týka nielen, že ja versus moje dieťa, ale aj, že iný dospelý versus moje dieťa. Hej, či už v rodine, kdekoľvek, lebo fakt deti, a to vidíme aj na školách, neriešia to, že iný dospelý, ktorého poznajú a poznajú ho rodičia, môže byť problematický. Všade nie je doma tu biela dodávka, ale tréner, niekto takýto, že dobre, aj od blízkych ľudí, blízki ľudia ti môžu prekračovať hranice. Toto je to, čo ty môžeš v tom momente povedať, hej, že keď robíš toto, nepáči sa mi to, prestaň, dať tomu človeku pokyn, hej, že ako si tú vlastnú hranicu odkomunikovať, učiť to dieťa, že tie hranice sú dôležité. Telesná integrita. Aké sú časti tela, pomenovať ich pravými menami, hej, a tak ako vedia, že čo je oko, tak ako vedia, čo je noha, tak jednoducho všetky časti tela a nehanbiť sa, necítiť sa my ako dospelí trápne tým, že povieme nejaké slovo, hej, ktoré teraz je wow, strašne erotické. Takisto si s tými deťmi prechádza to, že čo je tajomstvo, čo je prekvapenie a jednoducho makať na tom a nielen pred táborom, ale makať na tom celý život, aby to dieťa za mnou prišlo s bárziakou blbosťou. Ale proste príde a minimálne, keď ma to nebude zaujímať, tak sa budem tváriť, že ma to sakra zaujíma a mu za to poďakujem. Hej, a hlavne nezabúda na to, že ten dospelý by nikdy nemal prenášať tú zodpovednosť na to dieťa a nemal by vôbec existovať tajomstvá medzi dospelým a dieťaťom. Hej? A už len také, ono to začína tými banalitami, že OK, dám ti o čokoládu navyše, ale ty to nepovedz mamine. Tam to začne, hej, tie nevinné tajomstvá, ale naozaj tá zodpovednosť by nikdy nemala byť prenášaná na deti. Deti nemajú prečo držať tajomstvá dospelých ľudí. Hej, a už vôbec nie medzi otcom a mamou a naopak. Hej, toto by nemalo byť nikdy starí rodičia, presne, hej, že toto by nikdy nemalo byť na zodpovednosti dieťaťa, aby držalo akékoľvek tajomstvá pre niekoho iného. Hej, lebo hej, keď to povieš mamine, tak mamina sa na mňa ako na otca nahnevá. Hej, a naopak. Nie. Takisto by som tam ešte doplnila, že skrz tie deti, že žiadne také vyzliekanie, že nemusí vyzliekanie čokoľvek, čo nechce to dieťa robiť, jednoducho to, že to povedal dospelý. Jediné, kedy naozaj, že proste, pokiaľ ide o bezpečnosť, hej, že áno, niekde idú, tak proste bezpečnosť, to majú na zodpovednosti dospelí, čo povie dospelí, to platí. Ale také tieto rituály a túto pusinky a tresty a takéto nezmysly, hej, čokoľvek s boskávaním, vyzliekaním, čokoľvek mu je nepríjemné, nemá povinnosť toto dieťa robiť, aj keď mu to povie 5 dospelých. Nemá dieťa dôvod sa vyzliekať pred dospelým ani pred ostatnými deckami, či mu to povie niekto, kto sa mu páči, kto sa mu nepáči. Jednoducho nie. Ani bosky, ani dotyky, ani dávať nejaké svoje veci niekomu za trest. Už vôbec hlavne, aby tie deti vedeli, že môžu povedať nie. Že je to OK povedať nie. A nie, že toto je bujo vedúci alebo teta a budeš ich poslúchať. Sakra, akože áno, v rámci bezpečnosti, že deti tuto treba, kúkaš sa zľava doprava, ideme cez cestu a nie, že deti si budú robiť, čo chcú, lebo to je čistá džungla. Ale čo sa týka takýchto vecí, nedospelý nemá vždy pravdu, nedospelý musí mať vždy správny a bezpečný názor pre to dieťa. A má nájsť dospelého a povedať mu, ak sa necíti dobré, ak mu je niečo nepríjemné, lebo častokrát
tie deti ani len nevedia popísať, čo im je nepríjemné. Hej? Čiže vedieť taký ten presne divný pocit, intuícia, o ktorej sa veľmi často rozprávame, tak vysvetľovať tým deťom, že ako náhle majú ten proste nejaký divný pocit, tak sa v tej situácii zastaviť a porozprávať sa s niekým o tom, či v tej danej situácii tie veci boli v poriadku. Čo by si to teda uzavrela, že čo pre tých rodičov, keďže už sme prešli, že čo rieši s deťmi, tak čo možno riešiť s tými tábormi. Ja by som tam hlavne ešte rada doplnila do tohto celého, že čo riešiť s deťmi, že možno aj tu je miesto nastavenia toho bezpečnostného hesla, o ktorom sa my častokrát rozprávame, hej, ktoré aj tu môže byť veľmi osožné, lebo áno, ja dávam to dieťa s tým mobilom do ruky, teda dávam mu ten mobil do ruky a posielam ho do toho tábora, ale môže byť pre to dieťa extrémne náročné v akejkoľvek situácii, ktorá sa tam môže udiať, zatelefonovať a do toho telefónu niečo vysvetliť. Hej. Čiže aj tu by malo platiť a mohlo by byť a je veľmi osožné práve to bezpečnostné heslo, ktoré v tej rodine je nastavené, ktoré mi stačí na to, že keď máme to bezpečné heslo nastavené jogurt, lebo nikto v domácnosti nie je jogurty, tak keď mi to dieťa do telefónu povie, že mami, ja by som si tak strašne dala jogurt, tak ja ako rodič viem, že OK, situácia je taká, že sa krási, sadám do auta a idem si pre to dieťa na ten tábor, lebo sa tam deje niečo, s čím to moje dieťa potrebuje pomoc a nie je to OK. Že už len to je taká tá drobnosť, ktorá môže byť veľmi prospešná, že naozaj si uvedomovať to, že ak to dieťa niečo zažíva a prežíva, to dieťa nemusí mať dostatočne dobré podmienky na to, aby bolo schopné to do toho telefónu povedať a vysvetliť a zavolať a opísať situáciu, ktorá sa tam deje. Hej? Takže to bezpečnostné heslo tam môže byť v tomto veľmi napomocné. A teda, aby sme to zhrnuli, že o čo by sa teda rodičia mali zaujímať pred prihlásením dieťaťa na tábor, tak naozaj v podstate ten etický kódex a nejaké guidelines, ktoré ten organizátor by mal mať spracované v rámci ochrany detí. Hej. Ono by to naozaj malo byť ten základ, ktorý tá organizácia má a musí mať. Zaujímať sa o to, či tí animatóri, či tí lektori, či tí učitelia, ktorí tam sú, prešli aspoň nejakým základným školením. Hej. Či majú vytvorené podmienky na to, aby sa s nimi niekto predtým rozprával o tých pravidlách, čo je a čo nie je povolené, čo ten lektor má a nemá povolené. Hej. To sú veci, ktoré by tá organizácia mala mať spísané, mali by to mať podpísané za mňa od tých jednotlivých inštruktorov, animátorov alebo akokoľvek ich budeme všetkých nazývať, pretože by tam mali byť aspoň nejaké základné následky, ktoré tá organizácia vyvinie v prípade, že to poruší tá osoba, ktorá má tie deti v zodpovednosti. My sme sa veľmi často rozprávali o tej trestnej bezúhonnosti, že síce vieme, že nám je to na nič, ale zase na druhej strane ako otázka navyše, či si to preverujú tí organizátori, tak je za mňa otázka takisto na mieste. Hej? Že už len naozaj čím viac otázok ten rodič položí tej organizácii, tým viac keby má šancu zistiť, či ten organizátor na tie otázky vie odpovedať. Hej? Lebo za mňa, ak mi nevie dať na to relevantnú odpoveď, už by bol pre mňa môj divný pocit, že tam niečo nemusí byť úplne OK. Ale napríklad akože mne tam ide do hlavy to, že dobre, môže mať rodič nejaký podnet, na ktorý ja som absolútne nemyslela, že za mňa je to úplne fajn a relevantné povedať, že viete čo, akože dobre, že na touto otázku sme sa nezamysleli a že vďaka, že ja sa vám do pár dní proste ozvem, že ako sme to vyriešili. Že to mi príde úplne transparentné a OK. No. Takže a potom sú to také tie veci, o ktorých sme sa aj rozprávali, že pýtať sa na to, či ten vedúci môže byť a či sú situácie, kedy by ten vedúci bol s tými deťmi o samote. Hej. Ako by riešili oni ako organizátori nejaké situácie, ktoré by sa tam mohli stať. Hej. Ako by k tomu prikročili, ako by voči tomu zakročili, hej. Ako by to riešili s rodičom, akým spôsobom by to komunikovali s rodičom. Hej. Že aký majú nejaký nastavený plán toho, že OK, keď sa niečo stane, a to nehovorím o zneužívaní, ale zaujímať sa už len o to, že OK, ako riešite situáciu, keď si tam moje dieťa zlomí nohu. Hej, ako ma ako rodičia budete kontaktovať, hej, ako to budete riešiť. Kto je tam zdravotník, kto je tam zodpovedný za to, že v tej chvíli s tým dieťaťom, aké máte postupy, hej, v týchto jednotlivých situáciách. Že to sú podľa mňa tie základné otázky, na ktoré by tí rodičia mali dostať odpoveď. A zároveň
by ma zaujímalo to, či je tam osoba, za ktorou to dieťa môže ísť v prípade, že sa nechce porozprávať s tým vedúcim. Hej, mimo toho vedúceho. Hej, že lebo častokrát je to o tom, že ten vedúci má v zodpovednosti tie deti a všetci ostatní sú pre neho nejakým spôsobom tabu. Hej. A mňa by zaujímalo, či mimo toho vedúceho, ktorý má tie deti v zodpovednosti, tam je nejaká ďalšia osoba, s ktorou to dieťa môže potom komunikovať, hej, a môže sa jej zdôveriť. No a potom také základné veci, hej, že používanie mobilov a podobne, hej, že či to dieťa má vôbec možnosť mi zatelefonovať, alebo ako oni sami riešia tie sťažnosti tých detí. Hej. Že či tie situácie riešia tak, že čau, baj, neotravuj, alebo či sa naozaj reálne zaujímajú o to prežívanie tých detí a či tie deti sú vypočuté, ak prídu s nejakou sťažnosťou. Ja, myslím si, že sme toho zhrnuli celkom dosť. A ešte ten pomer detí a vedúcich, ešte to môže celkom veľa napovedať. Koľko detí tam je na dospelú osobu. Hej, no to keď zoberieme v škole, koľko je detí na jednu dospelú osobu. Áno, ale tá škola je stále o tom, že ten triedny kolektív je aspoň nejako nastavený a vychádzame z toho, že OK, ten učiteľ nejakým spôsobom tie deti pozná. Hej. To je presne rozdiel, keď ja idem do škôlky prírody s 12 škôlkarmi, ktorých 3 roky vychovávam a viem ich absolútne prečítať a dopredu viem, ako kde ktoré dieťa pričom bude reagovať. A je rozdiel mať tam skupinu 15 detí, ktoré som nikdy predtým nevidela. No však jasné. No dobre, tak myslím, že sme zhrnuli tipy zo všetkých možných strán, tak dúfame, že toto bolo pre vás, najmä rodičov, relevantné, ale tak dúfame, že aj ľudia, ktorí organizujú rôzne tábory, tak ste si z toho niečo zobrali. A chcem tebe veľmi pekne poďakovať za veľa vhľadov, ktoré si do tohto dneska priniesla, za dlhý výskum, čo si tomu venovala. A takisto chcem poďakovať našemu sponzorovi DM Drogery Markt, spoločnosti, ktorá podporuje vzdelávacie programy pre ženy a deti zamerané na ich bezpečie a prevenciu násilia. Ďakujeme. Ja ďakujem. Nemôžeme sa rozprávať ešte ďalšie 2 hodiny, aby som nemusela ísť do toho tepla? Nie. Ahoj. Čau.